Povedz nám niečo bližšie o vývine párnokopytníkov. To chcem vedieť. Párnokopytníky sa vyvinuli z nepárnokopytníkov. Ale keďže sa nepárnokopytníky párili medzi sebou, tak z toho vznikli co? Párnokopytníky. Ale matematicky to je úplne zle. Jesus! Vedieť bližšie o gréckej architektúre. Gréci nevedeli, čo majú robiť so šutrami, tak tí kokoti spravili kruhové šutre. Spravili, ten si vypočul. Oni spravili kocku z gulatého šutra. To v piči, lebo oni nevedeli, že kam padá stín. Podľa nich bylo 6 hodín ráno v kusy. A čo tam robil prosím ťa Fico? Počúvaj, Fico to všetko organizoval a víš, čo to mal najväčší človek? No Fico, protože on to všetko odrbal, ten systém skurvený. No a oni postavili tí pyramídy a víš, čo z toho vzešlo? A co ten Fico ako párnokopytníky? No a ten pán tej pyramídy byl nejaký Šalamún. A Fico není ten párnokopytník? Ne, Fico není párnokopytník. Ten. Počuj, pán tej pyramídy to bol nejaký... Dnes mu dám iba pekné meno. Faraón skurvený, nejaký Tutanchamon. A on bol párnokopytník? Počuj, víš, kto velil Tutanchamonovi? Tutanchamonovi veril Fico. Nevolíš? A Fico doma choval párnokopytník. Aby ich mohol Lebo je ze Slovenska. Aby ich mohol potom zotročovať? Fico zotročuje veškerý ľud, to je jedno či zviera alebo človek, on to zotročí. A dá ti na naftu, ti dá úplnú ti dá minimálnu daň 93%. A buď rád, že máš naftu, Kamaráde, a nie potom problémy s Greenpeace alebo takýmito ľuďmi všelijakými? Počúvaj, Fico sám je Greenpeace, kamarát. Fico je veliteľ Greenpeace. Fico poví, tento strom neurežeš? No áno. Hej? Napríklad uvízať. A co až staršie na Chuck Norris? Chuck Norris, keď dojde, dá ti trojitú kopačku z otočky a si úplne piče, môže ísť do piče celý A čas. co až staršie ráno? Kto? Až staršie ráno. Až tam šerám a piči. To co je? A skončil. To je nejaký Arab? Však ale Ničím sa vyjebaný. Mŕtvý jebol. Tomu kokotovi veril Tutanchamon. Jebni sa do toho krbu. Lebo Tutanchamon sa skoval do tej pyramídy a vieš, že tam niekto vyšiel. Mohol by si tam dať prosím ťa Power Rangers od 91. až do 2010. Ani bohovi. Proč? Ne, to není ono, ty kokos. Však ale ty... Ja idem. Ty budeš ty. A tam svoj pičo. Hoď, no nech sa. Ne.